sestry a brčekovia. Drahá mamka. Aby sme dokázali v tejto chvíli spojiť všetci, preto všetkým ty, Janko, aj my všetci, našou minulosť s budúcnosťou, aby to nebola iba nejaká napuknutá bublina, ale aby sme dokázali sa otvoriť preto, čo nám Pán Boh napísal. Či by si mohol nám približne zopatovať skúšiť, ktorý tu nedal, tak v 8 po 6. chcem vám povedať, že si to rozmyslím nejakým dovolením. Mi to vyznelo tak, že ja naozaj ho skôr odhováram od toho, aby si išiel ku služobnému kňazstvu. Ja som ti to doteraz, ja ešte raz opakujem. Boh si vyvolil človeka, nie rímskokatolíka, nie gréckokatolíka, človeka. A my Kristovo kňazstvo budeme žiť iba vtedy, keď budeme v službách tohto vyvolenia človeka. S tým má človek najväčší problém od raja. Idúš svetý. Iďte v mene Božom.